Po 8 rokoch sa nám opäť zdvihla veľká vlna pritečencov, ktorá k nám na Slovensko prichádza predovšetkým z Maďarska. Veľká väčšina z nich nejde z Afriky, ale z Blízkeho a Stredného východu, ako je Sýria, Irak, Afganistan, Pakistan, menšina možno aj z Indie či Bangladeša, teda z juhozápadnej a južnej Ázie. Majú však niekoľko vecí spoločných. Poprvé, drvivá väčšina z nich sú moslimovia. Po druhé, drvivá väčšina prichádza do EÚ cez moslimské Turecko, kde však neostávajú, hoci je príbuznej kultúry, ale pokračujú do krajín s nekompatibilnou, z časti kresťanskou a z časti sekulárnou kultúrou. Po tretie, drvivá väčšina z nich sú dospelí, ale pomerne mladí muži. Takmer žiadne ženy a deti, takmer žiadni starci. Po štvrté, po prekročení hraníc Európskej únie zahadzujú všetky svoje doklady a pri pokusoch o identifikáciu uvádzajú dátum narodenia 1. januára, všetci to isté meno, alebo len niekoľko málomien a neuveriteľne nízky vek, typicky 17 rokov. Čiže očividne klamú, čo je s výnimkám, ak nejaké sú. Na rozdiel od predchádzajúcej vlny v roku 2015 sa však dnes pritečenci neponáhľajú čo najrýchlejšie opustiť Slovensko smerom na západ, teda do Česka či Rakúska, ale poflakujú sa po mestách, prespávajú v parkoch a na detských ihriskách, kde nie len ležia či sedia, ale aj vykonávajú malú i veľkú potrebu, hlavne však odrádzajú mamičky s menšími deťmi od používania detských ihrísk, teda od ich skutočného účelu. S ohľadom na dianie v Nemecku či vo Švédsku v roku 2015 a rokoch nasledujúcich majú ženy s deťmi oprávnené obavy o svoju bezpečnosť, ale proti presile pritečencov ani osamelým mužom nebude všetko jedno. Volania na políciu prakticky nejak nepomáhajú, ako keby mala polícia zviazané ruky čokoľvek účinné s pritečencami robiť. Každopádne výrazne znepríjemňujú život obyvateľom dotknutých miest. V roku 2015 bola pri moci na Slovensku jednofarebná vláda Smeru sociálnej demokracie, ktorá nakoniec nesúhlasila s navrhovaným prerozdeľovaním pritečencov medzi členskými štátmi EÚ, pričom v tejto veci bol aj Európsky súdny spor. Spolu s Českom, Maďarskom a Poľskom sme odmietli nanúcovanie pritečencov, ktorí u nás tak či tak nechceli zostať. Mnohí si však už nepamätajú, že postoj Smeru k pritečencov nebol taký od začiatku, ale zmenil sa až po masovej demonštrácii proti prijímaniu pritečencov v sobotu 20. júna 2015, na ktorej vystúpili predstavitelia vtedy ešte mimoparlamentnej ľudovej strany Naše Slovensko. Až po tejto demonštrácii, ktorá ukázala, že odmietanie pritečencov nie je okrajový, ale väčšinový názor obyvateľov Slovenska, zmenil Smer svoj postoj k tomuto problému. I keď len na Slovensku, lebo smeráckí europoslanci ďalej hlasovali za nám nevyhovujúce tzv. Európske riešenia. Bolo to menej než rok pred parlamentnými voľbami a Smer zrejme nechcel prísť o ďalšie percentá voličov, lebo mnohí jeho voliči z roku 2012 už po 3 rokoch s jednofarebnou smeráckou vládou neboli spokojní a rozhodli sa voliť niekoho iného. Dnes máme vládu, ktorá už na názory občanov vôbec nehľadí a úplne bezohľadne presadzuje to, čo je páni z Bruselu alebo spoza Atlantiku nakážu, a tak aj prístup k pritečencom má oveľa ústretovejší. Polícia sa tvári, že nie je s nimi žiaden problém, avšak keď si nejaký dôchodca počas debaty so susedom nevšimne, že jeho psík vykonal veľkú potrebu na trávniku v parku, ponáhľajú sa policajti dať mu masnú pokutu. Ale to, že to robia pritečenci masovo a napriek viacerým hláseniam občanov, už našu políciu vôbec netrápi a nikoho z nich nepokutuje. Alebo na otázku, prečo nestráži našu hranicu s Maďarskom, aby mohla všetkých nelegálnych pritečencov po prekročení hranice otočiť naspäť do Maďarska, odpovie hovorca polície, že na to nemá polícia Slovenskej republiky dosť ľudí. Zaujímavé, že v období COVID teroru na to dosť ľudí mala. To, že častokrát na hraniciach strážili a korona nezmysly kontrolovali aj vojaci, nielen policajti, je veľmi chabá výhovorka, pretože na čo iné máme armádu než na ochranu Slovenska pred inváziou spoza našich hraníc. A toto práve je prípad invázie pochybných živlov z cudziny na Slovensko, a teda tu by mala byť nasadená armáda oveľa skôr, než v prípade falošnej, respektíve umelo vyvolanej či vytvorenej pandémie, kde tie kontroly aj tak v podstate žiaden merateľný úžitok nepriniesli. Mimochodom, celé to korona divadlo a príslušné opatrenia sa veľkou mierou podpísali na náraste chudoby a hladu v rozvojových krajinách, pretože viedli k obmedzeniu turizmu a obchodu, na ktorom sú tieto krajiny závislé, čím vytvorili z miliónov ako tak prežívajúcich občanov týchto krajín potenciálnych ekonomických migrantov, vo väčšine prípadom s cieľom v Európe.
Taktiež má polícia Slovenskej republiky zrejme dostatok ľudí na to, aby šikanovala inak slušných ľudí, ktorí verejne a oprávnene kritizujú súčasnú i predchádzajúce hrôzovlády, a to zatýkaním z vymyslených falošných dôvodov. Napríklad v sobotu 26. augusta 2023 zobrali násilím z kaviarne na Hlavnej ulici v Košiciach advokátku, doktorku práv Adrianu Krajníkovú, údajne preto, že sa podobá na hľadanú osobu. Paradoxne to urobili žene, ktorú po tvári i pohlase pozná už veľmi veľa ľudí a policajtov obzvlášť, lebo počas korona šialenstva sa stala jednou z najznámejších slovenských advokátok, ak nie úplne najznámejšou. Takže údajná podoba s nejakou hľadanou osobou je neskutočne stupidný dôvod zadržania. To bôž, keď je právničkou. Nehovoriac o tom, že to urobili demonštratívne v počte 4 policajti, každý zjavne cez 100 kg, na jednu pomerne útlu a nie už najmladšiu ženu, hoci na svoj vek vyzerá veľmi dobre. Ten istý večer ju pustili, ale toto absurdné zadržanie je očividnou šikanou s cieľom zastrašiť odporkyňu vládnej chunty, hoci žiaden zákon neporušila. A toto sa môže stať komukoľvek z vás. Takto si predstavuje Igor Matovič a Progresívne Slovensko tzv. Rozviazanej ruky polície, že si polícia robí, čo sa jej zachce, bez ohľadu na platné zákony? Alebo dokonca svojvoľne zatýka a obviňuje z vymyslených trestných činov tých ľudí, ktorí sa policajtom hrubo porušujúcim platné zákony pozerajú na prsty a chcú ich disciplinárne či trestne stíhať? To však nie je nič iné než policajný štát, ktorým, prinajmenšom podľa ústavy, Slovenská republika nie je a nemá sa nikdy stať. Očividne teda máme dosť policajtov na to, aby robili veci, ktoré robiť nemajú a nesmú, ale vraj nemáme dosť policajtov či vojakov na to, aby robili to, čo je ich základnou povinnosťou, teda aby chránili a vynúcovali dodržiavanie zákonov a stíhali ich porušovanie, respektíve aby bránili invázii potenciálne nebezpečných pritečencov na územie Slovenska. Je celkom očividné, že to je klamstvo a keby sa chcelo, mohla by byť naša južná hranica dostatočne chránená, ale ono sa nechce. Dnes teda naša armáda a polícia nerobí to, čo má, a robí to, čo nemá, čo je nepriateľný stav. Ak s tým spolu so mnou súhlasíte, aj vy môžete už o mesiac, v sobotu 30. septembra 2023, prispieť svojou troškou do mlyna, teda dať svoj hlas vo voľbách do Národnej rady Slovenskej republiky strane, ktorá chce, aby si polícia nerobila, čo sa jej zachce, ale konala iba to, čo má, a to striktne v medziach platných zákonov, a aby armáda chránila naše hranice pred inváziou nelegálnych pritečencov. Je to na vás, priatelia.